situácia. Tak čo, budeme kamaráti? Mohli by sme byť. Ale pod jednou podmienkou. Akou? Nebudeš nikoho mu, aj keby tu niekto prišiel, neukážeš náš domov. Dobre. No. A teraz máš sekeru? Nemám nič. Mám len stromčeky a drevo. Raz, dva, tri. Čo to robím? Lepšie je mať 1, 2, 3. Lepšie je mať toto. Takže ty sa teraz práve vybereš do lesa. Pôjdeš si na drevo a neviem čo. Podaj by si sa už tam strátil. Vrátim sa rýchlo. Shit. To tu do frasa ide. Spadol z lietadla. Dúfam, že to nežil 2 roky ako ja. Fíha. Takže on spadol z lietadla. Ale aj ja som spadol z lietadla. Nevadí. Keby sa Som chcel. späť a mám drevo. Dobre. Tak. A koľko roky tu žiješ? Alebo kedy si? Koľko už si tu? Len dnes som havaroval. Dobre, takže to aj nepoznám. Čekaj. Tu máš. Môžeš si vedľa mňa postaviť domček. Nebude ti to valiť? Nie. Tak. A skadiaľ si? Ja? No ty. Takže po tej havárii si nič nepamätám. Pamätám si len, jak som vyšiel z domu